Axé capoeira! Axé capoeira! Axé capoeira! Axé capoeira! Axé capoeira! Capoeira pochádza z Brazílie a je to prejavom kultúry, ktorá vznikla zmiešaním africkej a brazílskej kultúry koncom 15. a 15. storočí, kedy prebiehali rôzne boje otrokov proti otrokárom. A je to prejavom boja za slobodu. Spája prvky hry, hudby, tanca, boja a nesie o sebou obrovské kultúrne dedičstvo. Pre každého je to niečo iné. Pre bojovníka to bude boj, pre tanečníka tanec, ale pre každého to môže byť zároveň všetko. To je na tom krásne, každý si to môže nájsť svoju časť. Základom hudby v capoeire sú tradičné nástroje, ktoré sú prevažne rytmické. A tým, že sa spoja, sa vytvorí rytmus. Ale každý ten nástroj hrá základný rytmus, ktorý človek dokáže počuť. Dokáže ho počuť aj človek, ktorý nie je hudobne a tanečne najzdatnejší a postupným tréningom sa dokáže prepracovať k tomu, že to zvládne. Toho tanca tam nie je toľko, ale vzhľadom na to, že to je z Brazílie, tak sa ma dotýka všetko, čo je z Brazílie, čiže som si vyskúšala aj sambu, aj tej sa venujem, takže to je tá tanečná zložka. Z bojovej zložky som si vyskúšala aj jiu-jitsu, aj tomu sa venujeme na tréningu, takže to je tak spojené, nedá sa to viac menej oddeliť, takže obidve tak narovnako. Capoeira sa priamo netancuje. Jedna z položiek, čo je v capoeire, je tanec a vravíme, že capoeira sa hrá. Čiže aj my sa tak celý život hráme. Taktiež v brazilskej portugalčine sa povie jogo de capoeira, čiže hra capoeiry. Základným pohybom v capoeire je ginga. Všetko začína a končí pri nej. Capoeira funguje formou otázky a odpovede. Kopie otázkou a úhyb odpovedou. Existuje obrovské množstvo kopov, možných úhybov. A keď sa ľudia poznajú a hrajú spolu dlhšie, príde na rad akrobácia. Existujú rôzne štýly hry. Nižšie pri zemi, kedy hra pripomína šachovú partiu a každým pohybom treba rozmýšľať dopredu a snažiť sa toho druhého chytiť na niečom. Prepletajú sa. Existujú hry, ktoré sú dynamickejšie. Hráči sú už ďalej od seba. Sú štýly, ktoré sú tvrdšie a môžu dôjsť k kontaktu. Meu mano, capoeira mandou me chamar. Capoeira je dosť agresívny. Je to hra bratov a aj keď sa niečo stane, tak na začiatku a na konci si podajú ruky a odchádzajú v dobrom ďalej. S capoeirou ako takou sa skôr nesú princípy, ktoré sú typické pre Brazíliu, čiže radostný spôsob života, stále byť usmiatý, mať dobrú náladu a užívať si všetko, čo je naokolo. Capoeira mi dáva kopec energie na to, aby som robil veci, ktoré robím rád. No nego você não dá, joga o nego para cima, se o nego vai diar. Vá! Capoeiru by som odporučil naozaj každému.